Čaute masiči, masičky a masičata, zdravím vás do chliak a vítam vás pri ďalšom videjku z Far Cry 4 série. Áno, máme krásnu sériu, rozbehnutú na plné pecky, takže si ideme užiť ďalšiu časť, že? Tu som sa akurát vyštural na zvonicu, ktorá je niekde tu na mape, aby sme si odhalili ďalšie miesto a možno si dáme ďalšie zvonice a tak ďalej, ale v tejto časti chcem robiť nejaké tie tábory, aby sme si vyskúšali a zároveň trošku prečistili tieto miesta, ktoré nám tu zavádzajú. Ďalšia časť by bola príbehová, takže teraz si ideme dať toto, ale rovno túto musím vypnúť, pretože ma trošku štve, takže ideme sa pozrieť, ako túto odhalíme oblasť. Čo nám to dá? 10 zo 17, no už nám veľa neostáva. No, poďme sa na to pozrieť. Čo to tu máme? Muniční skladište, už tu čakajú fešáci, kým si s nimi poradím. Ďalšia vec, slepá cesta. Vyhrá to vlčík, nedozvedeli sme sa. Jakšinino svázaní. Tam sú tiež nejakí červenofousi. Tých sa pôjdeme tiež zbaviť neskôr. Zdarma na obchodných stanicích. Tak toto je fajn. To je fajn, to ma teší, že ani som nečakal, že pri 10. si niečo dáme. Taktiež ste chceli vidieť pokrok. Takže takto vyzerá pokrok. Z kampane nám chýba ešte 12 misií. A asi pri tomto slniečku bude niečo extra. Vy ste ma aj spomínali, že pri Willisovi sa nám odomkne cesta na sever. Takže vyzerá, že asi to je to. Shangri-La, jedna zo 4, čiže ešte 3 chýbajú. 3 misie pre Yogiho a Regiho. Longinusa 2. Stanovištia máme polovicu, máme čo ešte robiť, pevnosti takisto, zvonice, čo je v podstate, keď sa tak zoberieme, sme v polovici hry. Úroveň karmy, sme delikátni, sme karmoidní, krásny. Zbrane, ešte 22 zbraní nám chýba, pekne. Schopnosti 8, vyrobených predmetov 8, čiže musíme robiť tie modné veci, pre toho typka vozidla. Ešte sme 3 neobjavili, asi ešte to s tým granátometom, čo je na tom vozítku, čo ste hovorili, oko za oko. Jasné, takýto, tento, to si stopnite, keď chcete vidieť. A čo tu máme ešte nejaké dopisy, denník Mohana Gayla, stále tu nejaká je akože buď XP-čka, alebo niečo extra za to dostávame. Odmieny, tu vidíme odmieny. Exkluzívny herný úspiech, dobré, bonusová karma, pekne, ale keďže sme už väčšinu z toho nakúpili, tak nejak nás to nerieši. Celkové, áno, 50%, 30 hodín máme odhraných, vidíte, to ma stičí, už máme 30 hodín a ešte, dajme tomu 30 nás čaká. Aké futuristické, no dobre, tu je nejaký úroveň krmy, jasné, všetko v pohode, zakopené predmety, super, dobre, takže toto by sme mali taký úvod a zároveň chcem sa aj vyjadriť k niečomu, čo som aj písal na Facebooku, tí, čo sledujete Facebook, o tom už viete, tí, čo nie, tak to tu trošku objasním, v podstate problém, nad ktorým som si lamal hlavu už veľmi, veľmi dlho a možno až teraz už trošku tak dospieva k tomu, že ho začínam aj riešiť, je ten, že série, ktoré točíme, let's playové, čiže celkový priebeh hrou, ani by som nepovedal, že ma prestávajú baviť, ale vidím, že tá motivácia robiť ďalšie časti je pre mňa stále menšia a menšia, čím ďalej točíme viacej časti. Netýka sa to všetkých sérií, možno taký Beyond The Last of Us, jasné, že sú to úplne pecky, ale napríklad takýto Far Cry, kedy po väčšine sa robí to isté a deje sa to isté, stále niekde sa máme dostať, vyšutovať a tak ďalej. Alien možno tiež je trošku taký na jedno kopitko, stále treba niečo spraviť, proste nie sú to čisto príbehové hry, to by som chcel povedať. Viem, že môj záber, alebo to, čo vás najviac baví, sú také príbehovky a tie vydržíte pozerať dokonca a väčšinou si to drží tú istú hranicu aj videní, aj lajkov. Ale keď sa pozrite na Far Cry, skúsi si pozrieť videa len tak spätne asi 5, 6 až 10 videí, proste držali sme si hranicu prvých 5-10 videí, 3000, potom 2000, potom 1500 a teraz posledná časť tam bolo 1100, 1200 lajkov a 10 000 videní. Ja tomu všetkomu chápem, ja vám to nezazlievam proste, pretože jasné, že buď ste to niekde inde videli, alebo aj z môjho problému, že je ten čas, časovo to nestíham, nesedím každý deň za počítačom, proste mám kvantum iných povinností, chodím do práce, to nie je výhovorka, to je proste fakt, proste tak to je, človek si zarába na seba, toto tu pre mňa nie je zárobok, to je čisto hobby, ktorému sa venujem a práve kvôli vám, že vy ma podporujete, tak to chcem robiť ďalej, ale keď to video ďalšie a ďalšie v tej sérii nemá toľko videní, toľko
dajme tomu lajkov, tak proste ja strácam tú motiváciu proste a nie že by ma to nebavilo, hovorím, ale to točenie je potom pre mňa také, že no dobre, tak idem spraviť ďalšiu časť, aby tí verní mastiči, ktorí pozerajú túto sériu, tak aby to videli. Ale zároveň vidím, že každou časťou sa ten počet znižuje a znižuje. A ja jediné, čo nechcem mať na kanáli, na našom kanáli, keď to môžem takto povedať, je, že sa raz zobudím a uvidím na videu 300 lajkov, 200 lajkov, proste to je úplne, to je zničujúce pre Let's Playera, proste keď si zoberete, že už ťaháme na 100 000 odberateľov, čo to je za číslo, to je nič číslo, radšej by som mal 20 000 odberateľov a 10-15 000 videí na videu, ale keď sa k takému číslu blížime, to je proste nonsens, pre mňa je to, no proste nemotivujúce, opakujem sa, motivácia je dôležitá pri každej činnosti, ktorú robíte, proste či je to kreatívna činnosť, či je to, či si šijete, či si skladáte, či si kreslíte, proste to je úplne jedno, ale keď nie ste motivovaní buď svojim úspechom, alebo odozvou od tých druhých, že vás pochvália, jasné, tak sa to mierne tak stráca. Čiže môj nápad bol, aj zatiaľ si za ním stojím, neviem, skúste sa vyjadriť aj vy v komentároch, ako to vidíte proste. Môj názor je ten, že chcem vám ukázať viacej hier proste. Chcem aj ja si užiť viac hier. Tým, že točíme takto dlho série, práve aj z môjho problému, že mi to dlho trvá proste, pretože ten čas si neviem nájsť, aby som každý deň si sadol a natočil hodinové video. To sú pre mňa 3-4 hodiny roboty denne. Ja to robím, prídem z práce, spravím večeru, povenujem sa pani Zdochľakovej proste 8-9 hodín a väčšinou sedím do jednej, do pol druhej ráno, kým spravím video. Chápete to proste? Ja sa tomu chcem venovať, ale nie takýmto štýlom, že to stráca na efektivite. Dobre, asi som sa už viackrát zopakoval, ale aspoň dúfam, že som vám to mierne objasnil, čiže kam tým smerujem je, že chcem tých hier točiť viacej, chcem sa venovať širšiemu spektru proste, chcem vám ukázať viacero gameplayu, viacero typov hier, ktoré mňa napríklad, mám na Steam asi 250 hier proste, ktoré som kupoval a som si hovoril, wow, toto bude super, toto si zahráme. Ale keď točíme takto série a natočím nejakú inú hru popri tom, tak vy ju buď zhejtujete, lebo si poviete, prečo si nenatočil Far Cry, proste nehovorím, že všetci, hovorím, že určitá skupina a zase to pôsobí demotivačne. Čiže vidím, že teraz musí nastať nejaká taká zmena, ktorá trošku obratí ti karty a aspoň zistím, že či také niečo by malo význam alebo nie. Toto bol monolog, ako sa patrí. No. Takže neviem ešte, čo k tomu povedať, skúste zareagovať vy v komentároch, ako to vy vidíte, ale v krátkosti, série, ktoré trvajú 3-4 mesiace, nemajú význam ani pre vás a možno ani pre mňa. Jasné, že si to viete pozrieť s odstupom času, ale ja chcem ten čas venovať vám a naplno proste. A keď ten čas, ktorý je aj viac menej pre mňa trošku dôležitý, pretože už nemám ani 20, ani 25 rokov proste, tak ho chcem využiť fakt efektívne. Aj pre vás, aj pre seba. Takže dúfam, že som vám takto mierne objasnil. Nechcem končiť s YouTube-om proste, aby ste si nemysleli, že sa chcem na to vyprdnúť. Hovorím o Let's Playoch na celý priebeh hry. Čiže proste chcem vidieť väčšiu variabilitu a chcem aj, že by vy ste reagovali možno na tie hry, že si poviete, wow, táto je super, toto by sme mohli točiť. Čiže môj nápad bol taký, že točili by sme viacej hier, spravili by sme koštovky a stále by som raz týždenne pozrel, že OK, stočili sme 2-3 koštovky, na tomto videu bolo veľa lajkov, toto si tiež drží veľa lajkov, veľa videní, toto vás zaujíma podľa komentárov, natočíme ďalšiu časť. A tak ďalej, až pokiaľ nepríde ten pád, že OK, tak už nás to nebaví, už to nechceme pozerať. A ideme na ďalšie. Jasné, že pokiaľ vyjde The Last of Us 2, Beyond 2, proste čisté také tie najväčšie perfektné príbehovky, ktoré sme točili, aj Walking Dead to točím proste, to je jasné. Ale nechcem začínať už ďalšie série, ktoré z takto dlhodobého hľadiska nemajú až taký význam. Taktiež ešte chcem spomenúť to, že tým, že ja na to nemám čas, tak vy si väčšinou pozriete tú hru inde, pretože ste zvedaví, ako to vyzerá a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to úplne chápem. To chápem, ale ja chcem nájsť ten kompromis z toho môjho pohľadu, že nemám na to čas a chcem točiť a chcem s vami prežívať stále srandu proste. Takže nebojte sa, žiadne finito nie je, že by sme tu teraz zlámali chleba a palice proste, alebo ako sa to vlastne hovorí proste, ale chcem nejakú zmenu. Si zoberte, v marci už budem 3 roky na YouTube proste, hej. A ja sa chcem nejak mierne, ani nie že posunúť, ale chcem tomu dať trošku väčší význam, lebo mi úplne reže hlavu, keď vidím, že mám 90 000 odberateľov, čo je úplne nulový význam, keď si to tak zoberie, je to len číslo, a na videu mám Alien, dobre videli ste to, je tam 8 000 na poslednom, ani sa, to je katastrofa proste. Keby som mal 10 000 odberateľov a mal 5 000, 7 000 videní, som spokojný, vysmiatý úplne. Taktiež môžete si porovnať dobu spred roka, kedy sme točili The Last of Us, Beyond a tak ďalej, mal som o polovicu menej, dajme tomu, odberateľov.
A stále tam bolo tých 10-15 tisíc videní napríklad. Fakt tu nejde o tie videnia, ale o tú efektivitu toho rozdelenia toho času. Dobre, dúfam, že sme to takto pochopili. Skúste sa mi vyjadriť, ako to vy vidíte v tomto, v komentároch. A nejak takto zariadíme. Zatiaľ určite by som rád dokončil aj Far Cry 4, ale pokiaľ my pôjdeme pod 1000 lajkov pri Far Cry 4, proste a po 10 000 videní, to je nonsense, hej, keď sa takto zoberete. Všetci sme sa tu tešili na túto sériu, pretože trojka bola epická. Ja sa snažím každé video vypimpovať úplne parádne, snažím sa vyskillovať proste, aby ste nehovorili, že je to fail, že je to slabá hra proste a neviem čo všetko proste. Dávam do toho maximum. Z videa, ktoré vy vidíte, ktoré má 50 minút, ja to hram aj hodinu 20, čo sa presúvam, striham to, renderujem. To je všetko čas a ja dokážem aj chcem možno využiať ten čas inak. Trošku efektívnejšie. Dobre, veľakrát som sa zopakoval asi tam, ale dúfam, že tú pointu celkovú ste pochopili. Neviem, či to budem zostrihávať ešte túto debatu, aby nebola taká rozsiahla, ale kto to chcel dopočúvať, tak to dopočúval, kto nie, tak si to prepol. Dobre teraz, takže toľko toho bolo asi, čo som chcel zo seba dostať. Čakám na vaše príspevky, čo mi na to poviete. Ale zároveň sa vám ešte stále chcem aj poďakovať proste tým verným masičom. Vy ste tá komunita, kvôli ktorej ja fungujem. Spoznávam vás podľa komentárov, podľa Facebooku, podľa všetkého, ja vás vidím, ja vás proste evidujem, hej, ja si vás pamätám. Takže za vás ďakujem proste, to je úplne super, že sme takéto niečo vytvorili, ale ja cítim, že každá vec má nejakú evolúciu. A takisto aj tento kanál by sa mal nejak možno vyvíjať. Keď vidím, že toto možno nie je smer, tak možno nejak to poupraviť. Dobre, dosť bolo už kecania. Ja sa pozriem, kde by sme sa mali teraz odpratať. Aby sme si dali aj trošku akcie a toho skillu, o ktorom stále spomínam a ktorý sa mi už aj mierne darí. Odhalili sme si túto oblasť, tým pádom sa nám tu dva poplachy, strední obtížnosť. To by sme si mohli dať ako prvé a potom ešte možno odhalím túto zvonicu a pôjdeme, ale toto tu máme dosť prečistené. Aby som možno ešte dal, no, chcel by som dať aspoň 2-3 tábory v tomto videu, pretože tento predslov mal asi 10 minút a dnes tiež nemám extra veľa času, tak som aspoň chcel takto toto povedať a oznámiť, že čo sa toto vlastne deje. Dobre, ideme na to. Ja sa pozriem. Možno by sme tam aj doleteli. Aha, je to tu. Ale je to trošku vo výške. Vyskúšame. Jasné, že to dáme dovednostní body 8. Ale nemáme tam čo extra aktivovať, keď sa na to takto pozriem, pretože tigra máme úplne celého. Tu by sme si mohli dať jasné posilenie karmy, aby sme mali čas zdvihnutý, to viem, ale nejak na tom mi nesejde, pretože keď raz si dám injekciu s tým, aby som si odhalil, kde sú typci, tak mi to úplne stačí. No, toto doletíme určite. Pekne. Dal som si kávičku teraz nedávno, takže som mierne vyspeedovaný, asi 8.50. Tu sa už skôr spustím. Takže tak na večer, aj preto, že by som nezaspal za editom, pretože som vám aj sľúbil na Facebooku, že toto video určite vydám, aby ste počuli ten môj feeling, akým som vám to teraz povedal. Zbraň som si dal, dal som tu aj luk, počkať, aj ten bull, ktorý ste chceli vidieť. Je to, neviem, asi klasická brokovka len s tlmičom a s týmto takým zameriavačom. Uvidíme, aké to bude efektné. A toto je tábor na strední obtížnosť. Taktiež, prečo som si dal preč snajperku? Prečo asi proste? Lebo sa mi to zdá veľmi easy proste. Nevidím za tým extra skill. Tu by som sa teraz odkempil a dobré, aby som ich nejak pošutoval. Ale ja chcem ísť terén, ja som akčný hráč proste v tomto, v tých FPS-kách. Pozrite sa, už ma sledujú fešáci, to je nádherné. Dobre, vidíme tam typka, ja si myslím, že tu by sme si mohli dať inekcíku, aby sme si ich všetkých spoznali. Ty vogo, dobré. Dobre, takže ja by som asi skúsil a začal z tejto strany, neviem, či sa tu nezrýpem rovno. Ale to by šlo a chcem to dať lukom proste, wow. Wow. Dobre, takže chalani, pripravte sa, držte si trencle. Proste keď sa to zvrhne, tak to dáme bushmenom a bulom. Barnaliho textilie. Taktiež si prepňujeme na naše obľúbené nožičky, ktoré som si fakt obľúbil. Takže s tým by sme mohli tiež niečo podávať. Dôležité je pochopiť, že keď sundáme jedného, tak tak akurát budú, pôjdu po mňa a budú ma hľadať. Ale nejak, že by vedeli, že odkiaľ idem, tak to nehrozí. Takže poďme si dať tohto. Vidíte to? Prezi tak, hovorím toho skilla a poletí to do neznáma. OK. Takže skúsime z tejto strany. Budem mať možno lepší výhľad. Feshy boy. Tak, má tam hlavičku. Fešák. Ten je vybavený. Mohol by som ho asi aj odpratať odtiaľto, ale kašlem ho. Nebudem ešte tohto dávať. Pozrieme sa na tohto.
Oh, z tejto strany sa nedá obísť. Takže sa mrkneme na neho sem. Aj. He found a body. Dobre. Tak. Dobre, ďalší typek tu je. Tak, pekne hlavička. Zatiaľ ideme pekne natišana, takže dúfam, že sa to vydarí, aby sme mali ďalší tábor neodhalen. Takže uvidíme, skúsime to tu, na. Čo sa tu bude diať? Aha, tohto by sme mohli Tak, vybavený. To by si nemal nikto všimnúť. Tento bude ďalší. Oh. Šipiček si ostal v tomto, zapichnutý. Som nečakal. No jasné, ty určite. Tak. To bola hlavička. Nebola to hlavička? All of you keep your eyes open. Počkať. To je sviňak. To je sviňak, ten pes. Sakriš. Už o mne vedia? Do prdelky. Do prdelky. Tak toto som nečakal, že ten čokl tu na mne príde, ani som ho nevidel. No pekne. No, tak aspoň oskúšame tohto bula. Bula. Škoda. Vyzeralo to pekne. Oh, ešte aj posily. Skvelé, to ma teší, takže bude aj action, kvalitný Ramboš. Tak, no a čo s tými alarmy teraz? Akurát to tu môžem odistiť. Tak, a ešte tu je jeden alarm. Ale tak čo už, keď už mi to tu zavolali? Dobre, ja by som to spravil takto, že poďme ich masovo vyčistiť. Odkiaľ prídu? Tak rovno ich čistíme, aby ani sem nedošli poriadne. Prečo tak strieľam blízko, alebo respektíve ďaleko? Tu máš, toto bola dobrá deštrukcia. Ďalší idú. Dobre, poďte ďalší. Nejaké autičko alebo tak? Čo to bude tentokrát? Oj. Ešte ďalší. Tak. Ešte tam sedí tento typek. Vybavený. Paráda. No, bola to fajn, dobrá akcia, ale nebolo to bez odhalení. Skoro, tesne, ten čokl ma naštval, mal som si ho všimnúť poriadne. No nevadí. Aj o tom je ten Far Cry. OK, takže ja si to tu vyzbieram mierne, aby sme mali aspoň niečo. Pozriem sa a pôjdeme asi na... Škoda, že... Fúha, tak tu nie sú nejak tieto tábory. Takže čo by sme mohli dať? Tak skúsime dať tento, páne bože, pokiaľ tam dojdem. Alebo, no toto je sever, neviem, či ma to pustí vlastne. Aha, čiže musíme si dať Willisa. Dobre, sme na plánu, ideme si dať Willisovú misiu. Aby sa nám otvorila asi cesta k severu, lebo toto tu vyzerá, že je prestup na sever. Takže Willisa si dáme a niekto mi aj hovoril, že Willis je dosť dlhý, takže sa to asi aj oplatí. OK, takže idem to vyzbierať a o chvíľu sa vidíme. OK, takže sme na letisku, ideme si po misiu k Willisovi. Zároveň ešte som si spomenul, že ste hovorili, že tu sa máme pozrieť na lietadlo. A ako vidíte, tak je tak trošku odstavené, čiže asi ho nebude možné šoférovať. Ale skúsim to, takže nič. No, to by bolo už úplný tento overpower, keby sme mohli aj takéto lietadlo odšoférovať. Počkaj, vyleziem úplne hore. Skúsim sa... Počkaj, som na vrtuli. Teraz akože... Počkaj, viem sa tam vyštverať? Asi ani nie. Čakaj. Tak. Dobre, som na lietadielku, úplne nádherné. Krásne. Ale nedá sa zem nastúpiť, takže smolka polka. Neurobíme nič. Neudeláme nič s tým datem. Čakaj. Wow. Nice. Spravíme si. Wingsuit. A doletíme k Willisovi ako páni. No tak. Skoro. No dobre, takže ideme si k Willisovi po misiu. Uvidíme, čo ten typoň má pre nás, ale už to tak vyzerá, že Willis nám otvorí tú cestu na sever. Čo ste mi aj spomínali, takže malo by to tak byť. Dobre, Willisy, som tu. Ideme na to. Some action in the action. AJ, good timing. I'm just finishing up here. This is it. My last job for you. O, posledný úkol. You're on the 10-yard line now. Get in. Až to tá fľaška. Dáme si loka. Loko.
Ta misia vodka. Dobre, tak si pripijeme, na čo? Na krajšie okamhy. Zase ma niekde vysadí, týpek, akože, zalietame si rovno. Fact. Your mom was Hakuna Matata, or whatever the heck they call the young girls. Fact. Your mom was spying on Pagan, even though she liked the guy. Fact. Your father was a patriot, and I've never met a patriot who isn't a son of a bitch. As for the rest of it, another of Yuma's lieutenants needs doing. Take care of it! Fíha, zajímavé. Tak, toto som nevedel, takže náš taťka chcel sa zbaviť našej mamky? To sa mi nepáči. Smrť z výšky. Po seskoku, toto chrám Aka. Akáš. Wow, tam mám akože doletieť? Are you kidding? OK, tak to určite doletíme. Otevžiaci oblek. OK, tak ideme na to. Nie je to ďaleko. A to určite preletíme. Žite svoj pohyb. To je akože úplná novinka, čo mi tu hovoríš. Čia to je vrtulníčka toto? Vytáhnete padák, počkaj, ešte nie. Poď. Nádhera. To bolo pri sáne. Dostaňte, pomoci potrebujem, jasné. Identifikujem všetko, počkajte, no. Dobre, takže ho mám rozflaknúť nožikom. Dobre. Takže identifikujeme ho pomocou foťáčiku. Vytiahneme našu zbraň. Našu žurnalistickú zbraň, novinársku. Nikde nikoho. To je prázdne. Oh, akurát jak. Z jaka si spravíme niečo príjemné, ale nie teraz. Dobre, počkaj. Tu si myslím, že je... Na mieste si tak. Oh. AJ, I wasn't joking when I said cut your target open. I need you to keep the body intact. Guns and explosives do too much damage, so you'll have to use a blade. Time for some good old-fashioned wet work. Why the hell do you need the body intact? Oh, AJ, I won't lie to you. OK, takže čo si chceš na tom, akože užiť trošku ešte srandy? Dobre. Počkaj, neviem, kde tu sú, ale už tu asi použijem zase foťák, skúsim lokalizovať cíle. Nič nevidím, ja si musím pomôcť. Poď. Tak teraz to už je iná káva, to už vidím pekne. Dobre, tu je typeček, prvý si, čo si to pýta. Bambuc, nech sa páči, tu sú. Tu sú traja fešáci, toto si nikto nevšimne. Vybavené. Tak, to mohla byť hetka. Dobre, tohto tiež si vybavíme nejak, ale ešte sa pozriem sem. Či tu nič... Ó, ten prvý sme mohli dať dole, keby sme to strelili. Dá sa to? Jasné! Sakriš, škoda, že tady nešiel. By to bolo úplne stealthy. Stealthy mission. Dobre, tak poďme. Toto by sme mohli spraviť tak, ako sme sa naučili. Tak, nožičkom, tak, nádhera, toto už vieme. Dobre, tu je nejaký typoň, čo sa chce zabaviť. OK, kozička ešte sa k nemu rozbehla, chcela sa popásť na ňom trošku. Dobre, ale kde by mohol byť ten typoň? Asi tam niekde až. Vieme vyčistiť všetkých, alebo pôjdeme postupne? Koľko mám ešte týchto? 45 čípov, to je pohoda rys, to zvládneme. Šípeček, prehľadám si ťa. Fajn, okej. Nás to navádza, že... Tu by to malo... No už, choď kozička preč. Ale tu je nejaký doggy. Toho tiež dáme preč, pretože... Po minulom nemám rád... psov. Ty kokso. On akože chce privolať posily. Uaj, ješe, palapa. Papala, papa.
kokso, tak toto je čo akože. Nechcem tu narobiť hluk. Nechcem tu narobiť hluk, takže musím to takýmto štýlom. Pretože neviem, ale počkaj, svičnem si aspoň. Dobre, dobre. Tak toto ma prekvapkalo, dobre. Mačička jedna. Nezbedná. Dobre. Toto má aj pod palcom. Tu sú nejakí dvaja. Modní návrhári. Tak. Ouu. Dokel, ten koľko vydržal? Ten mal normálne, že neprestrelnú vestu, či čo? Ty kokso, to akože koľko drží? Vybavený. Ale tam je už ten veliteľ. Tam je už ten veliteľ. Ja si ešte použijem jednu striekačku. Tak. A tu už môžeme asi dať aj bula. Tak, vybavený. A tohto si dáme s nožíkom určite. Á, to nie je nožík. Sakriš. A už tu idú aj títo dva. Musím týchto prečistiť, pretože nechcem byť prepadnutý zo zadu. Bam, bam, bim, bom. Do hlavičky. Cingilingy bom. Á, ďalší. Pane Bože, to už ide samo toto. To už ide normálne samo tieto hetky. Nechápem. Čo by sme spravili? Tak. Tak. Je to likvidácia nožom, je v celku. Je. Mamo. Dobre, ktorý to je? To je tento. Dobre, takže si ho vyfotíme pekne. Nádhera. Posielam. OK, to bude pekné asi. No, plánovali sme, že to pôjde úplne na stealth, ale títo tu ma nejak akože trošku naštvali. Pretože som do ňa nasolil 3 šípy. Jaj, oni majú takéto bundy! Tak to je jasné, to je jasné. To je jasné potom. To sú bundy z kačacieho peria aliažskej tresky. Takže to je kvôli tomu, presne tak. OK, tu by sme sa mohli spustiť. Ešte tu niečo by som mohol pohľadať, akože je tu nejaký pokladík, ale to nám nejak na tom už nesejde. Presne tak, pretože peňazí máme dosť. A keď nie sú, tak sem tam sa pritrafia. OK. Tak, tu zabočím. Nie, že sa tu rozkefujem o skalku. Čo som to hovoril? Čo som to hovoril? Ó, super, takže ešte dobre. Takže v podstate za tou zákrutou nás tu vysadilo. To je fajn. Som si totožnený. Tak. Nie, hore, hoď, hore, hoď. No a to nebola dobrá trefa, chlapče. To si minul. Úplne. Si vedle jak ta jedle. No, taťka říkal. Dobre, toto už preletíme úplne v pohode. Viete, bola tam 90 stupňová zákruta. A 90 stupňové zákruty s Wingsuitom proste nie sú možné. Čítal som návod. Takže je to tým. Skoro som oprel o mostík. Nevadí. Možno ešte dáme nejaký headshot po ceste. Myslím môj o skalu. Takže áno, kto pozeral reláciu Pozor zákruta, tak o tom je dnešná časť. Je to o zákrute. Tak nepreletíme. To už dáme. No dúfam, že ten vrtulníček ma tu nerozkefuje s tou vrtuľou. OK, fajnovúčko. To zvládame. Úplne v pohode. Takto, pekne. Tu dúfam, že nebude 90 stupňová zákruta. Tie nemám rád. A už nám tu aj ukazuje náš bod, kam máme ísť. Ešte tu bude aj nejaká lavína sa nás akože strhne. Ty kokso, tak toto je skillové lietanie. Pekne. No, do tejto jaskinky sa mám trafiť. Holala, holala. Jasne to dáme. Dobre, tu sa dúfam, že o skalku neobijem zase. Dobre, takže tu už nám ukazuje, kde to máme. Frčí, prčí. Až ma pekne v boku krčí. To šoferovalo skoro samo. Iba ja som vytačal trošku. Lietadielko pripravené, nádhera. Mekučké pristáníčko. No vidli si, ako sme na tom. Klopi klop. Ideme po Jume hneď. Takže, asi ste mali pravdu, že to bude dlhšia misia. Consider this information your last paycheck. You've been killing CIA assets this entire time. We're cleaning house. Pagan no longer represents a clear and present danger to the U.S. We needed to erase our footprint with Iraq. You did a damn fine job of it! So everything you told me is a lie.
What I said about your mom and your old man, all that was true. What I told you about Yuma, you can ask her yourself. What the fuck are you doing, man? Sorry, kid, but like I told you, every patriot I know is a son of a bitch! What the hell? Čo to akože bolo? Ja som sa postaral o... What? No wow. Druhý akt dokončen. Pekne, takže asi bude tá cesta na sever už otvorená. Takže Willis bol... žebrák. Úplný šmejt. Ja som to teraz zabíjal akože CIA agentov. Hello. Did we enjoy our time with the CIA? Welcome to Dagesh. I apologize for the Spartan accommodations, but you have been a naughty little shit, haven't you? Gallivanting about with a golden calf. And poor Paul. Are you still sore about what he did with your little monkey friend? What was his name? Deadpan, dipshit, doorknob? I'm sorry for your ennui. But let me ease him into this humor. You're about to mindfuck the poor boy. Perhaps a little sugar on your shit sandwich? Whatever, you've seen him. He's still breathing. Now go away, I've got work to do. Fine, fine, fine. But I want him alive. With all the bits that count intact. One last thing. Now, RJ, I know this is hard. But consider this tough love. Prison love. After all, you have a suite with a spectacular view. Oh, and one final piece of advice. I wouldn't sleep too close to the edge. Whatever you say. Get on the floor. No, wow, tak toho typka si dáme dole. Alebo čo? I'm on the floor. Prinesieš mi večeru, že? What are you doing? What is that? Dám mu kyblom po hlave hneď. Ajajaj. Pospínkame si zase trošku. Skvele. Díky, pagáčik. Wow, my sa tu zabavíme. Fajn. Nemám s tým problém. Ó, s viacerými naraz. Cool. Nejadí, tá hlavička otočená 180 stupňom, nejak si s ním poradím. Falling dream? A lot of people fall around here. Most of them don't wake up. That's what this place does to weak men. OK, nedívejte sa dolu. Dobre, mám niekam ísť. Počkaj. Utečte z viezení. Ja sa podívam aj tak dolu. Rebel, vole! Rebel! Dobre, asi mi zobrali wingsuit, takže... nemôžem len tak si tu robiť hocičo. Týpek, pozrite sa, ako sa reže. Promluviť s viezňem. No šéfe, čo ty tam akože? Robíš si značky? Because she's one already. She gets under your skin. She lays eggs, waiting for them to hatch. I hate spiders. They see everything. Paráda, chlape. But if I was one, I could climb down. I could climb down. I could climb down! Pekne. Postavte si hák. Oh yeah. Niečo si teda postavím hák. Číst. Čo tu máme? Čiže stačí nájsť hák, ale áno, abychom mohli zlézt, žím si dolu. Dobre. Čiže skúsime to nájsť toto, čo potrebujeme a vypadneme odtiaľto. Ale prečo by nás mali púšťať? Yuma nás chce pustiť? Typek sa rozhodol, že to ukončí veľmi rýchlo. Tam sa dá dostať? Vyzerá, že nie. Takže skúsime... Takto? Nemám pozerať dole. Ale ja pozerám.
Unlike the pathetic rebel Kyrat is today. Mám sa záknúť? Ale o čo? Postavte si hák, to mi došlo. Hneď ako to tam bolo napísané. Dobre, tu nie, takže ideme si po Hagalano. Fajn. Ou, démoni. Choď preč odo mňa. Čo ma otravuješ? Čo ma otravuješ? Zlý chlapec. Musím utiecť. Ujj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 
potichu akože. Ešte sa vylečiť. Musím ho nejak zduchnúť. Démonovi. Ty kokso, to je bludište. No dobre. Ako si tu postavím hák? Lano. Pádaj, to ma chceš tu naháňať akože celý čas? Dobre. Asi si ma už teraz nevidel, že? Určite nie. Takže tu niekam zmizneme. Ty poň. OK, tu som už asi bol. A tam je to aj tak zatvorené, predpokladám. Ideme sem. Sem hore sa mrkneme. Hak, hak, ale áno. Dobre, už som sa ho zbavil asi. Toto je hak? Toto asi... Bliká to? Bliká, ty vole, daj sem... Tak! Daj sem ten hak, chlapče. Fajn! Dobre, máme hák, ešte lano. Ah, nemal by to byť až taký problém. Ah, postavte si hák. Tu by som mal ísť. Takže vyzerá, že by tam niečo mohlo byť. Nejaké to laničko. No. Fajn, už mám prízraky menšie. Dá sa ešte vyliečiť? Už nedá. Fajn. Oh, to bol dobrý slajdík. Počkať, tady to prejdem teraz? Pagan was my king. I would have done anything for him. But then you and Mom led him astray. I tried to warn him, but he wouldn't listen. And his love for Ashwari eventually broke him. Oh, zajímavé. Takže, čo, Yuma so žiarlivosti mi pomáha, alebo ako? Dobre, dobre. Neviem, či mi pomáha, ale vyzerá to tak. Dobre, tu nič nenájdeme. Fajn, o, laničko. Bude, nebude. To sa skôr zavesím do prievanu s tým lanom. Dobre, typka budem obchádzať. Laničko, kde si moje laničko? Čakám na laničko. Ne, žiadne. OK, toto tu tiež nezoberiem. Musí to svietiť, blikať proste, veď už vieme. Len, kde ho nájdeme? Skúsim ešte tuto obísť. O, toto vyzerá sľubne. O, fajnovúčko, tady je lano. OK, máme lano a môžeme zdúvať. Takže padáme. Neviem, kam bežím, ale dúfam, že správne. Zvolil som tentokrát inú cestu. Tak dúfam, že bude fajn. Fajn, sem. Poď, musím utiec tomu typkovi. Fajn, máme to. Záknout, padáme. Nice. Utečte pomoci háku. Fajn. Takže čo teraz? Teraz sa môžem spustiť? Či znova budem musieť použiť hák? Ide po mne? Nejde, už by mal byť kľud. A teraz čo? Aha, tam, dobre. Dobrý skill. And I will accomplish what Pagan failed to do, and build a truly great civilization. Super. Tak. Vyzerá, že Yume cvaklo poriadne na bedňu. Takže už je vybavená. Klzište, pozor. Pozrime sa, to bol akože tento zlý duch, ale sa nejak premenil. Počkaj.
Tu se zákne, přesně tak. Tak, nádhera. Dobré, jakože dost dlouhá časta to bude. Fajn, nemám s tím problém. Trošku se zakolíš. Ten duch tu stále poletuje. Co za mnou chce? Tak, fajn. Můžeme se vyléčit teraz? Jasné, vyléčíme se, nemáme energii. Ještě? Dobré, jsem ready. Pane Bože, takže spláváme z tej skaly. Nevím, jakože to je Pagan Minová pevnost teraz toto, alebo... Alebo kde jsme, v jaké skalke? Pekné, pekné. Takže vylíz je hovado. Juma je hovado. Všetci jsou hovado. Au. No pekné. To ma neprekvapuje vůbec. Každý by tu chcel vládnout Kiratu. Aj Sabal, aj Amitá, aj Juma, aj Pagan. A dokonca asi aj ja. Ne, ja chcem len popol vysypať. Ja len popol. Vysypať. Odložiť. Dobre. To zvládám aj mastiči. Úplne s prihľadom. Ale takú dlhú príbehovku som nečakal. Akože mohli by sme si to už aj tu skončiť, že? Co si to prečítame? Zdržení. Svou cestou dolu musíme odložiť. Strasti našli mé nástroje a zabavili je. Teď budú ve zbrojnici pod padlou zvonici. Teď budou ve zbrojnici pod padlou zvonici. Nespočítejte zločin na okamžik. Nebudeme k ničomu. OK, OK, OK. Takže... Ou, tady se pracuje, hoši. O, uniknete z zajateckého tábora. No wow. Tu keď ma odhalia, tak rovno nohy na pleci, ako tak vidím. A čo, nemám žiadnu zbran teraz? Vidím tam nôž? Alebo nie? Jasnačka! Dobre, dobre, hádzať ho nemôžem. Neviem si ho navoliť, ale viem asi niekomu dať likvidačku teda. Že? To by bolo príjemné. Tento bude mať tiež nôž? Jasné. Dobre, už máme 4 nože. Nádherné. Nádherné. Potrebujem tu někoho dát dole. Do prdele, jeden nůž. Dobré, má to tam. Netrafil jsem. Někdo tu má halucinácie mierne. Čo si státe, to zoberem? Nič, ale nôž si hneď zoberem ten istý, ktorý som do ňo hodil. Ale ďalší, neviem, či ho tu nájde. Ooooo, sebrat. Máme zo pár nábojov. Si sa prehľadám, možno tam budú ďalšie náboje. Nie, nie sú. Á, náboje do pistole. Náboje do samopalu, jasné. Prečo? Nemáte svoj kuk? Jasné. Da hell, tak to je čo zač. Ja som mu chcel dať likvidačku ako pán. Tým pádom typek asi tu niekde pôjde dole teraz. Ako aj predtým. Alebo nie? Mení trasu? A tam je toho vedel. Nevidí, obchádzam, krásne obchádzam. Ešte tu moje alarmy majú. Niečo sám so sebou si tam rozpráva chlapec. Nebudem do strieľať, lebo nemám dostatok nábojov. To by sme nedali nejak extra. Čokel! Čokel jeden. Oj. That's not good. That's not good. Toto nie je dobré. Vidí ma. Dobre, bež. Tam je alarm, presne tak. Choďte. Presne tak, dobre to robíte. Skvelé. Ja to tiež robím trošku amatérsky teraz. Neviem, obídem to takto celé túto stavbu. Dobre, už asi tamtých som prešiel. Nenašli stopu. Takže majú smolku. Skúsim sa sem pozrieť. Či možno tu budú nejaké náboje. Ohohoho, že váhaš zdochlinka. Tak toto si priam pýta, že som sem išiel. Tak toto, ohohohoho. Nehovor to, akože takto sme to poňali.
takto, že tu bude čistý kill. Mm-hmm. Chlapci, ale kukry to ešte nie je moje, že? Ó, dokonca. Už si môžem aj vymeniť. Ne. Brokovku nepotrebujem. Ja si to radšej užijem s týmto. Dobre, nábej do pistole. Útočné pušky. Ešte aj peniažky na cestu. Raketky. Fajn, takže teraz to môžeme akože vykosiť úplne za radom. Ale neviem, či to máme takto robiť. Ja by som ešte skúšil natišané, aby nás tu neotravovali. Pozriem sa, aké mám zbrane. Dobre, škorpík. Aj to je fajn. Ale asi sa to tu k niečomu teraz, ako sa tomu hovorí, zvráti. Sa to tu celé. Takže chlapci, no poďte. Tady dle, ešte skúsim stále na stauta, až pokiaľ ma neodhalia. Čo je asi teraz. Čokel, už cíti slaninu. Ale ja slaninu nemám, ja som vyšportovaný borec. Bam! Lavičočka, toto preskočím. Teraz sem príde čokel. No, a teraz sa to začína. Dobre. Toto zadne na otvory. Dá sa. Nemám ešte stále svoj... Pane Bože, ja som trúba. Dobre. Trošku lepšiu zbraničku si dám, aby som s tým vedel narábať. Škoda, že už tu nemám Wingsuit, že tam niekde hore nebol. Nie by som sa tu spustil, ale asi to nebolo cieľom. Nevadí, ideme jak pili. Určite. Aká metelica tu je. Normálne ma... Mi nechce dať prejsť cesto. Tma. Čo to je? To je snežný muž, tak jasné. No pekne, takže so snežným mužom si dáme kávičku, všetko, upeče nám guľášik, nejaké mesko. Fajn, teším sa na to. Poď, snežný mužičku. Dáme niečo. No, on si ma zoberie teraz k sebe, spraví ohníček, kávičku. Na to sa teším. To bude fajn. Sobol, ty si snežný muž. You look good for someone who just clawed his way out of Durgesh. Thank Kira we found you before you froze to death. Díky, Sabalku. How did you find me? Kira showed me the way. It took a week to track you down. I prayed constantly for your safe return, and the gods made it so. Thank you. Don't thank me. Thank Kira. Besides, keeping you alive is good for the cause. That's one thing Amita doesn't understand. I'll always have your back, brother. Dobre, trošku vyčilujeme, ešte si odpočineme, lebo sme slabí. Alebo už ideme do akcie rovno? Aspoň, že toto mám za sebou. Pekne. Ishwari Gale. Naša mamička. OK, takže. Misia dokončená. Sme šťastní, kde sme sa to objavili vlastne, v ktorej časti mapy? Galaudum. Dobre, tu ma preniesli rovno. Dobre, takže, wow, super. Stretli sme Pagana, stretli sme snežného muža, ktorý bol asi Sabal. Ale to sa mi iba zdalo, alebo snežný muž náš vážne zobral na kavičku. Takže, bola to sranda, dobrá misia. A zase zároveň sme zistili, že vylízi je hovedo. A taktiež, čo sa dialo v pozadí? Aká Yuma bola žiarlivá a ako sa chcela zbaviť ona našej mamči. Zajímavé. A zase, náš taťka sa chcel zbaviť našej mamči, pretože išla po Paganovi. Tak to nejak chápem. Luxusné. Krásne. To je normálne ako turecká telenovela, čo teraz ide niekde v telke. Takže dobre. Som rád, že ste si pozerali toto video. Dúfam, že ste vydržali až do konca. Bolo veľmi fajn. Takže, ak sa vám páčilo, zanechajte tam like. Ako som hovoril, skúste sa vyjadriť k tej problematike, ktorú som rozobral na začiatku. Ako to vidíte. A
uvidíme, čo bude ďalej. Zatiaľ sa necháme prekvapiť. Ale Far Cry 4 chcem určite dotočiť. Aj keby, neviem, nechcem to hovoriť, tam bolo 300 lajkov na videu, takéto, na takéto psychotropné veci ja nechcem myslieť radšej. Dobre, takže to je odo mňa všetko, ďakujem, že ste pozreli toto video a čoskoro sa vidíme pri nejakom ďalšom. Čau, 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 mastiči. Ahojte.